Guten Morgen, herzlich willkommen in dieser Klasse. Yes, guten Morgen, liebe Sonne. Kto je Abel Boraroc? Hoj, Mokul Roman. Kto je? Ešte raz. Kto je ten Abel Boraroc? Och. Ja ne, ten rozorábak bagio. Extempore s tými Maďarmi už máme za sebou. Jona pod kerou. Sorry, can you help me please? We can't find our class. Go away please. Because it's not our lesson. So be quiet and go away. Sorry. Go away please. Yeah, we are going, but you can't help us because we are finding our subject. No. Be quiet, please. Okay. Elnes rozorábak bagio esa hazi peladat. Neviem, kde chce peleš sa to rozbíjať. Be quiet, please. No. Ja som vám dala všetky úlohy. No, všetky... Ja som vám všetky odovzdal, ale ja tam mám len jednu, že neodovzdala. Ja neviem, ktoré to je teraz. Je to bláka 13, či čo? Netuším, ale... A proste som to poslal. Tak nechaj tak, veď, ale... Tak potom, aký má zmysel toto online vyučovanie, keď to nechcete riešiť? Ja sa normálne tu na svojí o tom chcem baviť, nie? To bolo super málo. Ale povedzte mi, ako málo, keď som vám spracoval všetko, čo ste chceli. Ja nechápem teraz, doteraz to, ako. Pravil som vám tam tie pojmové mapy, odpovedal som vám na otázky, nožené za slovíčka, čo tam ešte viac má? Ale to je pravda, akože, ako normálne, ja neviem. Ale on mi to odovzdal napísané na papieri, ale veľmi, veľmi je toho málo. Nebolo na papieri, to bolo v zošite. Zošite, ale veľmi to bolo málo. Pane profesorka, chceli ste o nás mapy, odpovedať na otázky, nožná slovíčka. To som spravil. Ako to môže byť málo, keď to je všetko, čo ste chceli? Ja tomu nerozumiem. Ale hej, tam, ako mu viacké tých slov, je tam taký počet, čo si mám vymyslieť. Prosím ťa, pozri si, koľko je to článkov, čo som vám poslala.